O akom type si to hovoril? Mali by sme vykradnúť banku. Banku? Jakú banku? Počúvajte ma. Je jedna banka, ktorá spolupracuje s políciou. Všetky zhabané veci, cenné, sa dávajú do tejto banky. Do sejfu. To znie fajnovo. Ale tá banka musí byť brutálne zabezpečená. A je. Dvaja strážcovia, 6 kamier. No, tak ale všetky pozície poznám. Počúvajte, strašne je tu teplo. Vám nie je teplo, mne je hrozne teplo. Kuríme. A to čo máš na tej hlave? Čo by som tam mal? Mám tam vlasy. Čo to tam sú mám? Není vlasy, to sú umelé chlpy. Vieš, koľko stalo to tupé? Ale to je umelé tupé. Ja som kaderník, ja to poznám. Ja keď poviem, že to je umelé, tak to je tupé. Ja to je zrisovaná veverička. Ale počúvajte, môžete s tým prestať? Banka. Dobre, dobre. Julius, no stres. Dajme tomu, že dostaneš cez kamery, dako, a jak sa dostaneš do sejfu? Semtex alebo dynamit? Nie, žiadne traviny. Nie, to by bolo zbytočné pútanie pozornosti. A hlavne, keď ja poznám heslo. Ale ak nám klameš? Prisahám, je to pravda. Ja sa tiež potrebujem zabezpečiť, nie? Na dôchodok. Tak čo? Beriete ma? Berieme. Oh. Fakt. Skvelé rozhodnutie. Nebudete ľutovať. No dobre, ale najprv... Áno, najprv sa musíme zbaviť tejto hovadiny, čo máš na hlave. Nie, lebo to... nemyslel som tú veveričku, myslel som... Jasné, moja chyba. Najprv, keď sa chceš stať členom nášho klubu, tak najprv musíš prejsť krstom. Akým krstom? Krstom.